Koncepciu Fajn život som postavila na tom, že zákazník najprv absolvuje vstupné meranie, kde z viacerých uhlov pochopíme príčinu toho problému a následne mu odporúčim potom už konkrétne riešenie. Je širokánsky záber procedúr, ktoré môžu zákazníci vo Fajn život absolvovať a jedna z takých najžiadanejších a najnavštevovanejších je oxygenoterapia. To je liečba kyslíkom, kde zákazník počas 60 minút inhaluje koncentrovaný kyslík a keďže kyslík potrebuje celý náš organizmus, každá jedna naša bunka, tak tie benefity sú naozaj rôzne a širokánske pre ten organizmus. Niekomu sa zlepší spánok, niekomu sa uľaví od dýchacích problémov, niekto zmiernia sa mu neurologické rôzne prejavy a ochorenia. U niekoho bude prílev tej energie hlavne taký najväčší ukazovateľ. Takže oxygenoterapia je taký všestranný nástroj pre zdravých ako pre chorých. Kyslík je úžasný nástroj a nie len na celkovú regeneráciu, omladenie organizmu, ale aj lokálne. Pre toho, kto možno nerieši v ten moment nejaký zdravotný problém, môže využiť benefity kyslíka v úplne v inej podobe. Hlavne dámy, ktoré riešime vek, vrásky, omladenie a podobne, je kyslík úžasný nástroj. Toto ošetrenie sa vykonáva pomocou špeciálnej airbrush pistole, kde pod tlakom ten kyslík aplikuje to sérum do tej hlbšej strednej vrstvy pokožky. A tá pleť sa rozžiarí, omladne, vyhladí sa, vypne, krásne sa nahydratuje a úžasné je, že tie efekty sú okamžite po prvom ošetrení a zároveň dlhodobo pretrvávajú. Suchý uhličitý kúpel je zase procedúra, ktorá sa podáva hlavne v kúpeloch a je úžasná, čo sa týka primárne pohybového aparátu. Pretože pokožka v tom vreci, v ktorom ten zákazník leží, sa prekrví, prehreje, zrelaxuje, uvoľní sa a ten zákazník sa cíti voľnejší a ľahšie sa mu hýbe. To znamená, keď majú ľudia, reumy, rôzne artritídy, stuhnutia, bolesti, bolavé kĺby, pre nich všetkých je suchý uhličitý kúpel veľkým prínosom a veľkou úľavou v tom zdravotnom stave. Ale samozrejme, tých benefitov je oveľa viacej. Či to bude pokožka, ktorá sa krásne zvlhčí a ktorá sa prekrví, ktorá sa vypne. Či to bude riešenie celulitídy, napríklad krčových žíl. Či to budú rôzne pooperačné stavy a prevencia zrastov. Či to bude vysoký krvný tlak. Všade tam vie suchý uhličitý kúpel urobiť pomoc a veľký benefit pre ten organizmus. Fajn život sídli v Kežmarku, priamo na námestí, hlavné námestie 14, takže vás veľmi rada privítam v týchto priestoroch a verím, že spoločne vyriešime tie vaše problémy, ktoré máte. A či už to budete vy osobne, alebo budete chcieť svojim najbližším možno sprostredkovať takúto možnosť, blížia sa sviatky, Vianoce, kedy chceme obdarovať možno niečím hodnotným tých svojich milovaných a najbližších, tak možno takéto poukážky budú pre vás zaujímavým tipom. A či už to bude poukážka na konkrétnu procedúru, alebo to bude poukážka na konkrétnu sumu vám vybratú, môže to byť príjemný darček, z ktorého benefit ten váš milovaný blízky bude cítiť dlhé týždne, dlhé mesiace a nie len jednorazové potešenie.